ale som to psycho a vítam vás pri mojom 5. videu. Stále som nepresvedčený, ako môžete vidieť. Toto video by malo vyjsť ako 5. Neviem ako vyjde, ale ja, ako hovorím, tieto videá sú pretočené. Wolverine je to môj najobľúbenejší tank. Skrz to mám s ním svoje miesta, kde môžem chodiť, kde sa nebojím ísť. Lebo viem, hráči, ktorí majú takéto tanky, poznajú určite, že kde majú ísť, alebo kde si trúfajú ísť, lebo s tým tankom vedia hrať a majú už svoje vytýčené miesta. Mám na ňom jeden znak, mám na ňom už dávno M-ko a mám na ňom skvelé výsledky, ako 600 skúseností za hru približne. Mám 730 damage, 740 damage približne za hru. Tento tank má penetráciu okolo, počkajte, prosím vám poviem, má penetráciu 128 a goldom má penetráciu 177. Ja mám tu viac goldov, preto nie, že som gold noob, s tým tankom viem veľmi dobre hrať, ale keď som s tým tankom hrával, teraz s ním už moc nehrávam, ale chcel som si dať 2 znaky na tom, že je lepšie ako 85%. Chvíľku sa mi darilo, mal som 84 nejak tak, 84 dačo percent, ale prestalo sa mi dariť a neviem vôbec prečo. Tak som sa rozhodol, že som dám viac goldov ako APčiek a budem síce gold noob, ale proste ja som si chcel dať tie 2 znaky. 2 znaky! Ale nie, nedal som si ich a zatiaľ ich tam nemám. Teda pokiaľ viem, neviem kedy vyjde toto video. Ale moc na tom tanku nehrám. Vidíte, snažím sa tak, aby mi videli čo najmenší oný kus. Ale aj ja by som ich zároveň videl. Vidíte, toto miesto, nechodí na toto miesto každý. Ale ja na toto miesto chodím veľmi rád, lebo podľa mňa je dosť OP. Tento tank dosť dinga spredu. Už ma to začalo srať, tak som strieľal do niekoho iného. Aj ho zabijem, tuším. Netrafím, ale zabijem ho teraz. Som vedel, že ho zabijem, lebo tento tank je veľmi dobrý na to, že už si viem predpokladať. A viem, že to je iba také kempenie, ale je to stíhač. Ospravedlňujem sa za to, ale je to stíhač. Ako, čo môžete urobiť stíhačov v prvej línii? Ani tá, vidíte, SU-85 išla do prvej línie a zožeral som ju ja. O tom sú není stíhači, aby chodili do prvej línie. T-67 je taký stredný tank, ale boom, 1 rana. Alebo nie, prečo nie, fakt? Dignem ho z boku, taký papier, však to prestrelí aj 3. Spredu. Okrem PZ-1 s tým gulometom, ale tak gulomety majú inú penetráciu. Majú výhodu v tom, že majú veľa guliek. Stále čakám, lebo kemper, viete ako. Toto video bude zamerané na to, ako môže vám matchmaking prijať a dáte si krásnych 10 kg a áno, pulovku. Je tam veľa iných. Nie, netrafil som ho. Áno, nie, netrafil som ho, lebo som sa na neho nesústredil. Už som videl, že to tady je to pre one, tak som rozmyslel, že sa otočím a pôjdem tam, ale tak nie. A naša strana už tiež padala a pritom nás to bolo strašne veľa. Som sa rozhodol, že troška si tam dám, si zastanem a budem troška viac ich tam dávať do boku, ale nechceli vychádzať, tak som sa rozhodol potom za chvíľu, teraz ešte nie, teraz to má 4. Detraknem ho, teraz ho detraknem. A už som myslel, že pôjde preč, ale nie, tak ho rozbijem. 1 spotoval sa a teraz BUM. Matidla 4 byl zničen. Nejaký zvláštny koptor, neviem z akej krajiny bol, ani to neukazuje. Ja aj tedy som asi nemal ten win rate na to, alebo čo. Neviem. Možno mi už skončil. Who cares? Mám 3 killy. Stále mi chýba 7. Ako si dáš psycho, prosím ťa, 7 kg? No
však uvidíte. Vidíte, hen toho zabijú ešte, ale ďalší už nie. Hen toho detraknem, budem mu dávať z boku. Nemal sa hen tak vystrkovať. No nie, nezabijem ho, škoda. Typujem, že mi ho aj tak nikto stýlne. Vidíte. Je to 7-9. Stále to nevyzerá na prehru, ale keď budem ja posledný dvaja so Šťugom. Škoda, že som si ešte nedal kolabonovku, ale to už by bola fakt epická bitka na to, že to bolo lakerské. Lebo prakticky pozrite, mám 1000 damage a ešte som nezahral hovno. Stále tu stojím jak nejaký drbo. Ten Panzer 4 sa rozhodol, že ide na nich zoru, ale nevyšlo mu to moc. Ale tá 34 bola fakt dobrá a tuším, že to bol Poliak alebo fakt dobrý. A rozdamageoval polovicu týmu. Tak som sa rozhodol, že tu stále ostanem, ale neviem kedy som sa to rozhodol, že pôjdem sem, o kúsok ďalej, tam, kde sú tie kríky. Tam na merdela. Tento tank má tuším, že 10 na merdela. Depresiu neviem, ale 10 viem, že má asi na merdela. Niekto píše, že we are winner. To ja si nemyslím, pozrite. Majú 2207 životov, my máme 1001. Ja som stále plný, tak predsa len Wolverine je OP v tomto, že veľa vydrží, ale taký OP zase není, aby vydržal 5 nepriateľských stíhačov. 5 ich je, 4. No tak 4, ale aj tak. No, teraz som sa tam rozhodol ísť. Ešte stále mám 4 APčka. No, tu je M4, na tu ešte nepôjdem, ale tam je Wolverine. Neviem prečo sa mi otačal bokom, ale tak asi nebol až taký dobrý. Neviem prečo ma ani raz ma netrafili, a Wolverine asi nebol vystrelený. Asi nebol vyskúmaný, lebo by ma mal prestreliť. Tu, akože toto som neviem, ak som dal doteraz. Tak ako dalo sa, ale opravil som to, lebo sme potrebovali súrne sa vrátiť na základňu. Ale ja som vôbec nevedel, že mám nabité už goldy, lebo som sa stále spoliehal na to, že tie goldy nabité nemám. Mám 6 kg, wow, 6 kg, však oni tam budú mať určite málo životov, ja ich tam rozdamageem, vidíte, 16 má Šťuk G. Šťuk G, hej, ale tak ja to volám G, lebo viete, ako Angličan. Mám 1350 damage. Celkom v pohode. Niekto mi píše, že very good Wolverine, ale ja si nemyslím, že som to až tak dobre. Mal som aj lepšie hry, ale mal som teda väčší damage, aj som to lepšie zahral, ale takúto epickú bitku som nemal. Bola to moja prvá epická medaila, ktorá bola akože na niečom založená. Napríklad akože Poolová alebo Redley Waltersová. Teraz v tejto dobe mám jednu Poolovku a jednu Redley Waltersovú. Vidíte, tento netrafil som ho. Už som mal fakt už som sa, neviem. Možno som mal nervy, že ak to dopadne, že si chcem dať aj 6 kg. Šťuk G ma neprestrelil s tak delom. Tento, boom, jedna. Boom, druhá. Troška to laguje, pardon za lagy. A boom, druhá. 9 kg. Kokos, ja mám 9 kg, ja mám Redley Waltersovku, konečne som si hovoril. Ale to je z 80. What the fuck was that? Ten SU-85 som myslel, že ma kľudne zabije, lebo vyzeral byť taký, tuším, že bol Nemec a vyzeral byť, že bol taký dobrý. 937 VN, ja mám 1025 v terajšej dobe. A oni sa mysleli, že však 4 proti 3, lebo to SU-85 nehrá, ale ja som si stále myslel, že hrá, že ma tam niekde vykempí. Radšej som išiel kápovať a myslel som, že príde. Neprišiel. Nevadí. 22 nábojov. Keby som bol taký, že si vystrieľam ten náboj a nechám si posledný jeden na ňo, tak mohol som si, ale 22 nábojov by som prerobil aj gate, aj bundu, aj sveter, aj tričko. A Wolverina. Nie, Wolverina nie. No. Takže na tento tank budem robiť recenziu aj na ostatné tanky, s ktorými sa mi veľmi dobre hrá, alebo mám s nimi veľmi dobré úspechy. Ako napríklad S-tovka Maus, na toho budem robiť, lebo to je desina, na tej budem robiť recenziu. Na každú jednu desinu, lebo každý robí tú líniu od 5 do 10
A mne to je podľa mňa na prd kopírovať nejakých youtuberov, ktorí, zrýchlim to troška, ktorí zbytočne to hrajú, ale teda ja to hrám preto, aby som nekopíroval, ale hral a proste natočím tie tanky, ktoré sú desiny, alebo s ktorými sa mi dobre hrá. A s desinami sa mi väčšinou dobre hrá, lebo ja som na takej úrovni, že aj s desinami si dokážem dať dobrú hru. To o tom svedčí M-ko na aj mouseovi, ale to nemám na tom replay, a M-ko na S100, to je už na YouTube. Takže rozhodol som sa, že to odkapujem. Tu som sa hýbal, že či ho nejak nespotnem. A bol v skutočnosti tu. No, počkaj, no, psycho. Tu bol. Myslel som, že on príde niekde cez stred, alebo tak, ale on bol neaktívny tu. Totižto. Že skade príde. Ale fakt som nevedel, že on je neaktívny. Ešte som si aj niečo stihol nakapovať, ale rozhodol som sa, že sa na to vyseriem a dám si 9 kill a budem pán s pulovkou ako žebrak, ktorý vyhral hru kapovaním. Nemám rád takých ľudí, ktorí vykapujú. Ako keď je to fakt nutné, tak v pohode. Ale keď je to hra, že 5 na 5 a je to remíza, tak mne sa to nechce proste. A vidíte, SU85. Tu na, neaktívny. Boom 1. Seba to cením, seba to sem a boom. 10 kg pulovka. Tak. Ukážeme si tabulku. Karelia. Nachia. Karelia is very good for me because I have in this map eine pool of K. Nachia. No, takže výsledky bitvy. No načítaj sa už, páne bože, no, vidíte, M-ko som už mal na tom predtým, pulovka, 10 kg, válečník a karáž. Účinná palba, lebo som prekročil počet bodov, výdrže, čo mám, neprostrelný, lebo mám veľakrát neprostrelný, škoda, mohol som ho celou vziť, ale to by bolo asi až moc OP na stíhač, rváč. V živote sa mi na tomto tanku nepodarilo dať takúto dobrú bitku. Mal som lepšie ako v damage a celkovo v skille, ale takúto dobrú akože pulovku som nemal nikdy. Ale keď bola polovica z nej vykempená. Koľko som zarobil? 6000 vidíte, alebo som 33 zarobil, teda dal na muníciu. Takže ďakujem, že ste si to video pozreli a čaute.